SAS podáva trestné oznámenia na organizáciu Brat za brata. Informovala o tom poslankyňa strany Mária Kolíková. Ako ďalej uviedla, od bezpečnostných zložiek, SIS či prokuratúry nemajú ubezpečenie, že by sa niekto zameriaval na činnosť tohto občianskeho združenia. Podľa poslankyne je zjavné, že táto skupina sa aktivizuje a vytvára partizánske bunky a jej činnosť ide proti záujmom Slovenskej republiky. Poslanec Ondrej Dostál kritizoval, že tajná služba sa venovala nenásilným protestom, ktoré riešila aj Bezpečnostná rada Slovenskej republiky, no tejto organizácii sa nevenovali. Poznamenal, že partizáni boli ľudia, ktorí bojovali so zbraňou v ruke. Kto chce dnes násilím presadzovať nejaké politické ciele v demokratickej Slovenskej republike? A toto necháva našich vedúcich činiteľov bez veľkého záujmu, tvrdí Dostál. Poslankyňa Národnej rady Veronika Remišová považuje za absolútne nepriateľné, aby nejaká skupina rozvracala štát a demokratický systém Slovenskej republiky. Pretože toto oznámili, že tu idú zakladať partizánske bunky a rozvracať systém štátu, poznamenala. Predseda poslaneckého klubu Slovensko Michal Šipoš upozornil, že skupina pôsobí najmä na sociálnych sieťach. Je podľa neho evidentné jej prepojenie na Ruskú federáciu. Riaditeľ Slovenskej informačnej služby SIS Pavol Gašpar uviedol, že k predmetu spravodajského rozpracovania sa nemôže vyjadrovať. Keď sa máme zaoberať činnosťou cudzích spravodajských služieb alebo nejakých iných organizácií, ktoré ohrozujú bezpečnosť občanov na Slovensku, tak budú predmetom spravodajského záujmu, uviedol. Väčšinu. Stratila ju už tak, že to je podľa mňa koniec vládnej koalície. Nech budú pokračovať nasledujúce týždne alebo mesiace akýmkoľvek spôsobom, tak to bude iba kupčenie a dohováranie sa o jednotlivých pozíciách. To nebude o tom, že budú prinášať zákony, ktoré pomôžu ľuďom, že budú riešiť tu vysoké ceny benzínu, že budú riešiť kataster, že budú riešiť vysoké ceny potravín, alebo že sa budú starať o ľudí. Vôbec nepôjde o to. Vládna koalícia skončila a nasledujúce mesiace budú mesiace marazmu, kedy nebudú mysleť na ľudí, kedy sa budú starať iba o seba a o svoje pozície. Za ostatné dni a prioritne teda včerajší deň sme počúvali o tom, že pán prezident by chcel úradnícku vládu, alebo že bude rekonštrukcia vlády. Prosím vás, aká úradnícka vláda? Aká rekonštrukcia? Prezident by mal žiadať predčasné voľby. To je jediné riešenie, ako vyviesť krajinu z tohto marazmu. Táto vládna koalícia musí skončiť. Tu sa nemáme čo baviť o nejakej úradníckej vláde. Tu sa nemáme čo baviť o žiadnej rekonštrukcii vlády. Veď to bude iba dohováranie sa o jednotlivých pozíciách, to bude iba dohováranie, že kto z akého ministerstva alebo z akej funkcie odíde, kto tam príde. A potom sa teda oprávnene budeme pýtať, že čo za túto zmenu dostali tí ľudia. Že čo dostali za to, že podporia jednotlivé návrhy zákonov. Čo dostanú za to, že táto vládna koalícia bude nasledujúce týždne a mesiace ďalej fungovať. Toto je otázka aj na premiéra tejto krajiny, aj na generálneho prokurátora, že či toto nie je kupovanie poslancov, lebo to nie, že hovoríme my zo strany opozície. Toto hovoria vládni predstavitelia. Toto hovoria ministri tejto vlády. Toto hovoria vládni poslanci, ktorí jasne poukázali na to, čo všetko im ponúkali za to, aby zahlasovali za nejaký zákon, alebo čo všetko im ponúkali za to, aby odišli z parlamentu, prišiel tam niekto iný, kto by poslúchal a tak ďalej. Toto je, že normálne koniec vládnej koalície a jediné, čo zachráni Slovensko, sú predčasné voľby. Vládni poslanci ešte jasne aj povedali, že sa obávajú o seba a o svoju bezpečnosť. Za mňa, ja to zopakujem znova, toto je iba poukázanie na to, že SIS bola zneužívaná a je zneužívaná na zastrašovanie nielen opozície, ale aj vládnych poslancov a preto my sme povinní aj konať a o jednotlivých ďalších krokoch vás bude informovať pani poslankyňa Kolíková a pán poslanec Dostál. Vážené dámy, vážení páni, my sme donútení podať toto trestné oznámenie, pretože od našich bezpečnostných zložiek, orgánov činných v trestnom konaní, ani od prokuratúry a už vôbec nie od Slovenskej informačnej služby nemáme žiadne ubezpečenie, že by tu bolo zamerané na činnosť tohto občianskeho združenia Brat za brata. Nemáme žiadnu o tom takúto ubezpeku a je to veľmi vážna situácia, pretože je verejne už známe, že táto organizácia teraz sa aktivizuje, vytvára tu partizánske bunky
je zjavné, že je činnosť ide proti záujmom Slovenskej republiky. Predstavitelia tohto združenia sa priamo koordinujú s predstaviteľmi Ruskej federácie. Toto združenie je tu namierené proti nám, proti Slovensku. Máme naozaj vážne podozrenie, že činnosť tohto združenia napĺňa trestné činy, ktoré súvisia s úkladmi proti Slovenskej republike a s vlastizradou. Preto podávame toto trestné oznámenie. A sme naozaj znechutení, že Slovenská informačná služba, aby jednoznačne vysielala signály, že sa práve že venuje tomuto občianskemu združeniu a im aktivitám, ako rovnako takéto signály sme očakávali od ministra vnútra a od policajného zboru, tak sme donútení tu podávať toto trestné oznámenie, mapovať ako opoziční politici činnosť tohto združenia a vlastne žiadať cestou generálnej prokuratúry, aby konečne sa tomu začali venovať bezpečnostné zložky. Ja si dovolím opätovne pripomenúť príbeh, ktorý som mala ako ministerka spravodlivosti. Jedenkrát sa mi niekto vyhrážal priamou fyzickou likvidáciou osobne. Bol to privrženec práve tohto občianskeho združenia. Veľmi dobre vedel, že som ministerka spravodlivosti, vyhotovil si fotodokumentáciu a posielal ju ostatným predstaviteľom tejto organizácie s tým, aby vedeli, kde sa práve nachádzam. Naozaj je to nebezpečné. Upozorňujem tiež na slovník, ktoré používa táto organizácia. Vlastne ľudí, aj opozičných politikov, tí, ktorí majú iný názor ako ich, označuje za telesa. Je to naozaj veľmi znepokojujúce, lebo to je dehumanizačný slovník, ktorý je veľmi blízky totalitným režimom, tam, kde násilie nakoniec prekypelo celou spoločnosťou. Preto je nevyhnutné, aby sme samozrejme tlačili ako opoziční politici na túto vládu, aby sa konečne začala venovať bezpečnosti nás všetkých, čo sa bohužiaľ stále nedeje. Štátne orgány, ktoré zodpovedajú za bezpečnosť Slovenskej republiky a jej občanov, sa nevenujú tomu, čomu by sa mali venovať a venujú sa veciam, ktoré do ich kompetencie jednoznačne nepatria. Slovenská informačná služba vypracovala správu, ktorá sa venovala pokojným občianskym protestom, uplatňovaniu v ústave zakotveného práva zhromažďovať sa. Venovala sa nenásilným protestom, ktoré vyzývali k nenásiliu, ktoré boli na podporu ústavného zriadenia, teda na podporu zachovania demokracie, právneho štátu a prozápadného smerovania Slovenskej republiky. A bola k tomu správa tajnej služby, ktorá bola čiastočne prednesená v parlamente, zasadala k tomu Bezpečnostná rada, vyjadroval sa k tomu prezident, vyjadrovalo sa k tomu predstavitelia parlamentu, predstavitelia vlády. To je niečo, čo by tajné služby a Bezpečnostná rada robiť nemali. Naopak, tajné služby aj Bezpečnostná rada by sa mali venovať monitorovaniu extrémistických aktivít, ktoré hrozia násilím, ktoré hrozia, že ohrozia ústavné zriadenie Slovenskej republiky, ako sú napríklad aktivity spomínanej skupiny alebo občianskeho združenia Brat za brata. Toto občianske združenie nabáda na očistu Slovenska a zároveň hovorí o tom, že majú sa vytvárať partizánske bunky. Ale partizáni predsa nerobia osvetu, nerobia verejné zhromaždenia. Partizáni bojovali v minulosti so zbraňou v ruke, teda dopúšťali sa násilia. Ak sa to dialo v druhej svetovej vojne, tak áno, boli nám partizáni sympatickí, ale kto chce dnes násilím presadzovať nejaké politické ciele v demokratickej Slovenskej republike? A toto necháva našich vedúcich činiteľov bez nejakého veľkého záujmu. Týmto sa mala zaoberať Bezpečnostná rada, že tu niekto chce vytvárať partizánske bunky. Na toto by mala dohliadnúť Slovenská informačná služba a mali by sa tým zaoberať aj orgány činné v trestnom konaní. Už viacerí ľudia, odborníci, aj organizácie sa vyjadrili, že by sa týmito aktivitami a vyjadreniami občianskeho združenia Brat za brata mala zaoberať prokuratúra, alebo teda orgány činné v trestnom konaní. My to posúvame ďalej. Neuspokojíme sa iba s apelom, podávame trestné oznámenia a orgány činné v trestnom konaní sa s tým budú musieť nejakým spôsobom vysporiadať. Ja som mal takú nádej, že tá doba, keď je niečo verejne známe a je verejne známe, že niekto možno pácha trestný čin, a je potrebné dať trestné oznámenie, lebo inak sa tým orgány činné v trestnom konaní nebudú zaoberať, že tá doba je už preč. Ale tá doba je bohužiaľ už znova tu.
bez toho, aby sme dávali trestné oznámenia, tak sa orgány činné v trestnom konaní zrejme sami od seba z vlastnej úradnej povinnosti, ako by mali, takýmito vecami zaoberať nebudú a preto sme dnes tu. Ja by som sa chcela spýtať, dobrý deň, Alexandra Danilová, televízia Markíza, na politiku. Vyjadrení Samuela Migala víkendových vyplýva, že teda naznačuje, že teda pán prezident nejakým spôsobom vlastne zasahuje do riadenia politickej strany Hlas. Čo si o tom myslíte? Musím povedať, že mňa to veľmi prekvapilo, že práve poslanec Hlasu niečo také povedal o svojom bývalom predsedovi, v súčasnosti pánovi prezidentovi. Ja sa budem tiež na toto pýtať, pretože my tento týždeň podľa všetkého asi vo štvrtok budeme v prezidentskom paláci na stretnutí s pánom prezidentom aj so svojimi kolegami, pánom Šimečkom a pánom Majerským. Takže toto bude tiež jedna otázka, že ako môže prezident, ktorý o sebe tvrdí, že je nadstranícky, takýmto spôsobom zasahovať do straníckej politiky. Ako môže on vysloviť, že by chcel úradnícku vládu. Ak chce dobre pre Slovensko, ak chce, aby sa ukludnila situácia, aby tu bola stabilná vláda, jediné, čo prezident má požadovať od Roberta Fica, sú predčasné voľby. My ich v tomto podporíme. Ale nech tu nerozprávajú o nejakej rekonštrukcii. Nech tu nerozprávajú o úradníckej vláde. Čo sa chcú udržať na svojich pozíciách? Im nejde o ľudí. Oni sa už normálne že zbláznili a budú si tu robiť, že čo oni chcú. Nech sa tam postavia, nech sa dohodnú na predčasných voľbách, my do toho pôjdeme a demokratickým spôsobom túto vládnu koalíciu vymeníme. A sme na to pripravení. Ja sa chcem opýtať na novú policajnú prezidentku, teda aký je váš postoj k jej skúsenostiam a prípadne čo podľa vás môže priniesť policajnému zboru? Ja sa vám priznám, že som nevidel tú tlačovú konferenciu, ale pána Soláka som vnímal iba na začiatku jeho obdobia, kedy povedal jednu súvislú vetu a potom na konci svojho obdobia, kedy sa poďakoval, tak uvidíme, že čo môžeme očakávať od novej policajnej prezidentky. Ja som veľmi ale zvedavý na to, že vnímal som, že už teraz pani prezidentka bola pri zrode NAKA, tak ja som veľmi zvedavý, že ako bude vedľa pána Eštoka obhajovať zrušenie NAKY, ako bude obhajovať, že to bolo správne rozhodnutie, že takúto organizáciu nepotrebujeme a že aké ďalšie kroky bude prezentovať na to, aby sa tu vyšetrovali korupcia, organizovaný zločin a tak ďalej. Toto som veľmi zvedavý, že ako človek vo svojej kariére sa dokáže takto zmeniť. Že pred pár rokmi bude obhajovať, že je niečo správne a teraz za to, že dostane funkciu, bude hovoriť, že vtedy sa mýlil a teraz je správne to, že NAKU nemáme. Jednoznačne to má byť vyvedená politická zodpovednosť. Veď prezident policajného zboru odišiel, pretože mal za to, že policajný zbor zlyhal a vnímal tam aj nejakú zodpovednosť s ohľadom na posledné brutálne udalosti, o ktorých sa dozvedeli. Tu mala byť vyvedená politická zodpovednosť. Policajný zbor je v rozklade. Minister vnútra ho rozložil. On tu urobil jednoducho kroky k tomu, že aj naša bezpečnosť všetkých ľudí je tu vlastne ohrozená. My tu nemáme riadne zložky, ktoré by sa tu starali o našu ochranu pred mafiou, aj pred korupciou. Ja sa pýtam, čo ide táto vláda urobiť preto, aby tu naozaj organizovaný zločin bol riadne stíhaný. A rovnako korupcia. Veď ona rozložila to, čo tu fungovalo, ale nič nové nepriniesla. Toto je naozaj vážny problém, ktorý bude musieť byť nastolený spolu s novou vládou. A vrátiť aj ľuďom proste vieru v spravodlivosť. Že sa tu oplatí čestne žiť. Sa budeme musieť s týmto vysporiadať. Najprv postaviť na novo túto štruktúru, ale postaviť aj pravidlá tak, aby si nikto nemyslel, že tu môže proste újsť pred zákonom. To proste musíme naozaj nastaviť, áno, asi aj priniesť nové postupy a novú úpravu, aby si to nikto nemyslel, že tu nakradne majetok a bude si ho tu užívať pred zrakmi všetkých. Teda nový prezident na tlačovej konferencii hovoril, že zatraktívni povolanie policajtov, teda pre mladých ľudí. Pán Eštok pritom hovoril o napríklad 5 000 príspevku a ďalších takýchto motivačných veciach. Máte pocit, že sa im to v tejto situácii podarí urobiť toto povolanie atraktívnejšie, ako ste hovorili, veľa policajtov odišlo a tak ďalej? Mrzí ma, že tu teraz nemáme pána poslanca Krupu, ktorý by sa k tomu, myslím, že veľmi výstižne vyjadril, ale ja si dovolím k tomu uviesť, že toto vnímam ako kozmetickú úpravu. To je naozaj závažný problém. Tu treba vyslať signál aj smerom do policajného zboru, že ich prácu si vážime. Že jednoducho nemôžeme odstaviť od práce tých, ktorí nás tu chránili, ktorí tu naozaj bojovali proti mafii. A za to, že zrazu boli nepohodlní, lebo tu boli trestní stíhaní ľudia proste tejto koalície, tak boli odstavení. To proste nejde. To proste k tomuto musí nastať proste nejaká očista.
Nech sa páči. Objavili sa naopak teda informácie, že ako keby bezpečnostné zložky teda sledujú svojich oponentov. Či to aj vy takto vlastne cítite a prípadne, ak teda sa to deje, tak ako to má podobu? Ja som sa už tomu vyjadrila, ja som veľmi opatrná a samozrejme, že každý poslanec, ktorý si vypočul, proste čo všetko priniesol premiér zo správy Slovenskej informačnej služby, tak musel byť znepokojený. To znamená čokoľvek, čo sa deje v jeho okolí aj zvláštne, tak úplne rozumiem, že pripisuje tomu, že je tu proste záujem bezpečnostných zložiek o všetkých tých, čo sú tu kritickí. Nakoniec nie náhodou, veď som bola odstavená ja ako predsednička kontrolného výboru SIS, podpredseda parlamentu na základe vymyslených príbehov. Proste tu je proste pohon na každého, kto je kritický k tejto vláde. Spýtam na situáciu v Slovenskej národnej galérii. Dnes teda pravdepodobne asi väčšina zamestnancov podá výpovede, čiže vyzerá to na úplné znefunkčnenie asi inštitúcie. Tak keby ste sa k tomu mohli vyjadriť. Tomuto sa budeme venovať s našim teamleaderom pánom Parákom, ale keď to zoberiem celkovo ako krajina, tak sa naozaj že rozpadá a táto vládna koalícia je za to zodpovedná. Veď keď sa navzájom dokážu sledovať, odpočúvať a asi aj vyhrážať, tak mi povedzte, že ako môže fungovať krajina. Oni sú z jednej strany a navzájom sa budú sledovať a navzájom sa budú vyhrážať a vydierať. Veď to nie je možné. Nech sa zbalia, nech idú preč. Nech sa dohodneme tu na predčasných voľbách, lebo to je jediné, čo túto krajinu nejakým spôsobom zachráni. Pretože vidíte, že sa rozpadá policajný zbor, zdravotníctvo, školstvo, kultúra, vo všetkých rezortoch je neporiadok. Veľmi vtipné je, keď Robert Fico potom povie, že to nie je jeho problém. Že on to nemusí riešiť, že nech si to vyriešia predsedovia jednotlivých strán. Tak my tu nemáme ani premiéra. Tak keď nechce riadiť ani on túto krajinu, nech sa zbalí a nech ide preč a poďme do predčasných volieb. Pretože toto celé, čo tu predvádza táto vládna koalícia, je úplne smiešne. Ďakujeme pekne. Ja by som ešte dal priestor kolegovi, ktorý by sa ešte vrátil k tej pôvodnej téme Brat za brata. Ďakujem veľmi pekne. Organizáciu Brat za brata, ale aj ostatné takéto vplyvové organizácie na Slovensku. Tu máme približne od roku 2011, konkrétne Brat za brata od roku 2014. Tento rok si dobre všimnime, lebo je to rok, kedy sa začala invázia na Ukrajinu a je to rok, kedy sa na Slovensku začali aktivizovať vo veľa väčšej miere práve obdobné vplyvové proruské združenia. Za tento čas, za 10 rokov si vytvorili silné zastúpenie aj medzi bývalými príslušníkmi ministerstva vnútra, bývalými príslušníkmi ozbrojených síl a žiaľ aj medzi aktívnymi príslušníkmi týchto síl. Ako bývalý príslušník ministerstva vnútra a aktívny motorkár, člen motorkárskej komunity, ich chcem vyzvať k tomu, aby sa znovu zamysleli nad slovami svojej prísahy, ktorej sa zaviazali slúžiť Slovenskej republike a chrániť občanov Slovenskej republiky pred každým nebezpečenstvom. Bunda, Brat za brata, ktorú teraz hrdosťou nosia, už nie je o vlastenectve, ale o vlastizrade. Pretože práve táto organizácia je platená nepriateľom Európskej únie, ktorá bombarduje hasičov na Ukrajine počas ich zásahu, ktorá zneužíva policajné zložky v okupovaných územiach na potláčanie opozície a ktorej armáda na našu vlast mierí jadrovými zbraňami a vyhráža sa ich použitím. Preto apelujem na vás. Ešte stále je čas stiahnuť sa a opustiť toto združenie. Ďakujem. Naznačujete, že by táto organizácia mohla byť dobre vyzbrojená? Táto organizácia môže byť dobre vyzbrojená, nakoľko je dobre financovaná. Na svojej webovej stránke sa chváli, že má ročný rozpočet 90 000 eur. Je tu 10 rokov, to je 1 000 000 eur, ktoré priznávajú. Koľko peňazí nepriznávajú, ale zároveň majú spojitosť na ruské tajné služby, ktoré sú jasne zdokumentované tieto spojitosti, tak táto organizácia nielen chce pôsobiť nebezpečne, ona sa snaží byť nebezpečnou. To, že na to používa Slovákov, ktorí si pletú patriotizmus s pocitom nadradenosti, tak to je vec obletenosti týchto Slovákov. V každom prípade Brat za brata je údernou pesťou, ktorá má rozdrtiť jednotu na Slovensku. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem pekne. Taká sladká tá čomka.